Priatelia, zdravím vás a vítajte v 9. dieli Fighting Slavy, kde sa budeme špecializovať na nejaké chúlostivejšie veci, ako je napríklad aj váženie, aj môj zápas. Zoberieme vás do backstage, uvidíte niečo nové, takže bude tu trošku menej slov a viacej akcie, ale verím, že to oceníte. Za mňa sa teším tiež, že tento diel prinesie zase niečo nové. Pevne verím, že si to užijete aj vy, takže 9. diel. Subscribe, follow a všetky tieto veci. Nechcem ísť ďaleko, to výťahom. Výťahom na prvú. Na prvú, ďakujeme. Paťko, to, čo chceš, ani co ne. Ja sa cítim veľmi dobre, ale však toto sú klasické už chvíli odvodnený, takže Robo má dosť, ale všetko tak, jak má byť. Váha si myslím, že je on point. Po vážení sa nám už vráti Diamond, keď už doplní cukre, všetko bude ono. Teraz na ňo netreba zbytočné otázky, to už nelúbime. Už nevie človek fakt nad ničím navyše rozmýšľať, len nad týmto životne potrebnými vecami. Ani príjme celkom moc rozprávať. Výborné. Tu je teplo, asi tu počím len tak, či je teplo. Dobre. Dochnem do píče, prvé. We will see in the box arena. 31 years of age from right here in Bratislava. Devin finishes 3 knockouts, 4 submissions, and this will be his 11th fight for Octagon MMA. His first being on November 2018. So he beat Jan Janka by decision. 77.5. Welterweight contest is official. Robo Kukac versus the one and only Mighty Rooster. You can join us Octagon.tv. Píče.
Zdravíčko, na začiatku ste bližšie? Dobre, tak to môže byť, priateľe, počujeme sa, dobre? Paťko, je to v poriadku? Môžem začať rozprávať? Dobre. Určite ste na začiatku zaznamenali logo Tipsportu, čo je logo stávkovej kancelárie, takže aby ste sa nečudovali, aby sme vám neostali nič dlžní, čo sa vysvetlenia týka, tak ide o takú vec, že sa nám podarilo naviazať spoluprácu s touto stávkovou kanceláriou, čomu sa úprimne veľmi tešíme, pretože veľmi to pomôže aj nám, ale takisto aj vám, že budeme z toho ťažiť obidvaja, teda obidve skupiny, aj my, aj vy ako diváci, nakoľko my s Ferom budeme podporení ako fighteri, to znamená, že môžeme sa viacej venovať svojmu remeslu, viacej ho prehlbovať a viacej do toho vnášať a takisto bude tým pádom aj každý diel Fighting Slavy zaplatený, takže bude môcť vychádzať ako keby v pravidelnejších intervaloch, kvalitnejšie, takže bude to výhoda takisto samozrejme aj pre vás, že myslíme na tú vzájomnú symbiózu, lebo aj toto celé je aj vďaka vám, aj celý tento Tipsport, aj to partnerstvo, aj vďaka tým pozretiam, ktoré nám robíte, za čo sme vám samozrejme veľmi vďační. Odovzdávam slovo Františkovi. Ďakujem samozrejme aj ja za pozretia, za podporu, jak povedal Robo, aj vďaka vám a vďaka našej spoločnej práce máme túto spoluprácu a chcel by som iba povedať, že táto spolupráca prinesie aj to, že na našich sociálnych sieťach budeme prinášať rôzne analýzy alebo možno nejaké kurzy, ktoré sú nám srdcu blízke, vám vytipujeme nejaké zápasy a budeme sa vám snažiť prinášať informácie aj z tejto oblasti. Čaute. Čau. Ty kokot Robo, refresh. Čo ti je? Väčší človek, dofúkal som ho doma. Ráno dobre bolo? Dobre som vyzeral ráno. Bol si krásny. Ráno si to... Sadaj si už, prosím ťa. Dobre, idem. To, čo pijem ja, nie mátečko, odporúčam ja, ale medovú kolu na svaly. Medová kola, kolová limonáda na báze medu a bylín. To je len zdravé. Toto je potom ráne zázrak. Na ten koláček najmä. Zapalím si jednu a máme hotovo. Tak to veste, ne? No, takže teraz nás čaká oficiálne váženie na hlavnom námestí. Ahoj šéfe, čau, čau. Dobre. Na hlavnom námestí tu v Bratislave, veľká paráda. To som akože, ne, že o tomto som vždy sníval, lebo nesníval až tak akože úplne, ale teším sa tomu. Mateuš. Takže paráda, teším sa, som zvedavý, dosť ľudí došlo. Príjemné, akože príjemné, idem si to užiť. Le France. Ne, tak lepšie to neviem. Je m'appelle Robo Pukač. Bonjour, le France. Dobre. Po francúzsky, víš? Teším sa tomu. Vieš, ako vyzeráš z tohto uhlu? Tri, dobre, počkaj. To zlato, wow. To ani neviem, že takéto sú. To nech sa páči. Ahoj, čau. Teší mamina. Roberto, ahoj. Vieš čo, kedysi som moc chcel, aby to bolo pre mňa special a som sa tak zbytočne na veľko cítil a chcel som, nech ma to každý pozná, že som v domácom meste, ale teraz to mám skôr tak, že si uvedomujem svoju pozíciu, ten Octagon nás pekne predbehol, je to podľa mňa európska top organizácia, takže teraz som skôr taký, že moc sa teším, že tu môžem vystúpať, robím to pre tých svojich pár ľudí, ktorých mám vo svojom okolí a kto ostatný prišiel zafandiť a práve mi tak pre tých to robím, takže ale je to jasné, špeciálne takto na námestí, fakt je to paráda, koľko ľudí sem vie dojsť, takže teším sa moc. Ďakujem ti pekne a ďakujem aj vám, že ste došli. Ďakujem. Po změně gymu se Pukač jakoby znovu narodil a připsal si jednoznačný triumf nad Tomášem Melišem. Po následném boji s Brožem rodák z Bratislavy nesouhlasil s výrokem rozhodčích. To bol damage na mojej strane, lebo bol takmer k ukončeniu zápasu. Keby kolo trvalo 10-15 sekúnd viac, tak mám zápas. A i proto je možné, že udělá vše proto, aby si připsal 8. ukončení při svém 17. kariérním vítězství. Dá se říct, v 31 letech veterán scény, blíží se 30 zápasů, má 16 vítězství, 7 ukončení a jeho oficiální váha je 77,55.
Pukač versus Kohout. Veľký zápas pro celé. Celkom naprúžený, mne sa veľmi páčil, ty kokot, aktívny stare down, energia veľmi dobrá z neho išla, teším sa, forma dobrá. Gáďo mi hovoril celý život, že on nevie mať kocky, len dovtedy spravil 6,5 brúšákov, teraz ich začal robiť 6,5, ale každý deň. Tak pozri sa, aké má kocky, more. Svetové, skvelá forma, nie srandujem, fakt, že je vidno tú robotu, že sa tomu povenoval, je natrénované. Sebavedomie je tam, chce sa mu ísť fajtovať, preto sa mu chce ísť fajtovať, lebo je natrénované, takže paráda. Náš boss. Nové teraz. Čo máš robiť? Počkaj, to máš odo mňa. Aj tak sorry. Odferi ho. Bám, je to čo ti jebe cením, kamo. Na toto som čakal. Chlapci, prajem vám ničím neručenú dobrú chuť. A idem ti robiť tú šíšku, víš, lebo už môže. Takže dneska Octagon doma v Bratislave, Tipsport Arena, Pukač versus Kohout, ideme na to. Fakt? Odolzám, ďakujem. Dobre, už posledné čakanie pred zápasom pre fightera, to je také najťažšie v podstate tieto chvíle, keď vás zavolajú dnu, tak teraz ho už tejpujú a ideme sa rozcvičovať a čakať fight, takže super. Dámy a pánové, ladies and gentlemen, we are ready to start Octagon 47. Keď sa trochu odviem, keď sa predkloním, to isté sa takto chytím, praskám, dole popraskami. Pátež. Pátež. Brate, to hrozno vytiahni, jak do školy odvahy, ale to je od Octagon. A chcel by som byť jebnutý, tak prážené rašitky. Brate, to je už tak, že to mám ja pri roh. Toto je mne do rohu, toto si doberiem ja do rohu. Rozienko na prídel iba, vieš, že to je rozienko je trošku drahé, chlapci, to nebudeme zasa s tým jašiť. Ja, že kilo rozienka 4,50, že nebudeme toto priahnuť.
to waiting 4 finishes and 5. Tak, priatelia, už sme tesne po zápase, tak nie vždy svieti slnko, nie každý deň to máme tak, jak sme si to naplánovali, preto to mám rád, tento náš šport a všeobecne ten boj, lebo je to naozaj takéto ťažké a to je na tomto pekné, že to fakt nikdy nie je zadarmo a že človek nikdy nevie, jak to bude. To je ten život, takže moje predikcie dneska bohužiaľ nevyšli, ale však hádam mi to každý odpustí, lebo však som veril iba svojmu parťákovi, ale jak už Robo povedal, pekný rozhovor po fajte, že sa ide ďalej do telocvične, tak v podstate to by som tak odkázal, že je podstatné na tom, aby fighter pochopil, že sa tým má sa baviť tým procesom a či je výhra, či je prehra. Samozrejme tá výhra chutí vždy viac a ukazuje nám, že ideme dobre, ale niekedy je malý zádrhel, zakopnutie, na niečo treba zapracovať a nič iné nám nezostáva, ako Robo povedal, iba to ísť ďalej robiť do telocvične, trénovať. Takže ja sa v podstate teším, ja som s jeho výkonom spokojný, bohužiaľ dneska takto a veľmi sa teším, že nikto nie je zranený, že dali dobrý fight, obidvaja sa docenili a vymenili si skúsenosti, takže za mňa veľmi dobrý večer. Kúsok lepší by bol, keby vyhráme, ale sám viem, aké je to, niekedy prehráš, niekedy vyhráš asi naspäť na víťaznej boje, takže ideme ďalej. 10 a.m. You're still sleeping, I've been up since 6 a.m. Early bird gets the worm, what it is. All these birds, they get curved, what it is. I don't frown a lot. Lately blessings coming down a lot. They coming down. I see my fam, I can't be down and out. Since 17 they tried to knock me down. Don't ever count me out. I could go round for round. Don't need no friends, don't need no one around. I get some blues, I get to dumbing down. Tak, zlé pocity, lebo čakal som, že ten zápas dopadne ináč. Dobre som bol pripravený, podľa mňa. Všetko išlo v príprave, akože dobre som sa aj cítil, ale ten zápas nevyšiel na moje prekvapenie do piče. Myslel som, že to vyhrám, tak som z toho taký smutný. Bo proti minulému zápasu to bolo také, že s tým Brožom som si bol istý, že som vyhral, ale tu som bol po zápase, aj keď to bolo tesné, ale zo seba som nemal dobrý pocit, že nepodal som taký výkon, alebo nie taký výkon, ale niektoré sekvencie dopadli úplne ináč, než som predpokladal a to ma tak trošku mrzelo. Myslel som si, že v istých momentoch, napríklad keď budeme na zemi, alebo tak, že to pôjde jednoduchšie a tam nešlo a naopak aj v postoji boli dobré veci, ale
ale potom tým, že na tej zemi som sa veľa vytavil, už som to nedokázal potom toľko robiť aj v postoji to, čo bolo treba. Takže tak, teraz je to také čerstvé, takže toto sú také prvé, čo tak viem povedať. Určite o týždeň by som bol múdrejší, že ti to budem lepšie vedieť zanalizovať, takže keď to budem spätne pozerať, tak budem mať nervy, že čo som hovoril, lebo určite dojdem na viacej veci, ale toto teraz sú také pocity tak zhruba, že tam, kde som myslel, že to bude dobre, tak tam sa to trošku zadrhávalo a v postoji to aj bolo OK, ale mohlo toho byť trošku viacej v istých momentoch. Akože výkon dobre, že nejdem hodnotiť, že niečo bolo že nejak brutálne zle, lebo to zase zhadzovať sa nejdem, že ten výkon, boli tam dobré veci, takticky to bolo dobre zvládnuté, že ten takedowny tam prišli v každom kole, len nevyťažil som z nich toľko, koľko som predpokladal, že z toho vyťažím. A myslím si, že paradoxne možno aj keby v globále som keby aj spravil viacej veci, ale na pohľad neboli tak dobre vidno, lebo tam, kde som mal viacej pracovať na tej zemi, tak to vyzeralo, že ho iba držím a že on ešte pracuje na mne. Takže to podľa mňa u rozhodcov nehalo takú veľkú, výraznú stopu, že keby on viacej pracoval a väčší mal damage. To znamená, že z toho som tak trošku smutný, že tam, kde som myslel, že to bude moja silná stránka, tak tam som ho iba zväzoval a on na mne pracoval a to nebolo dobre, takže ale áno, v globále výkon, akože OK, však som dospelý odrastený fighter, takže ja si myslím, že neurobím ako keby že zlý výkon, že nejaké pičoviny tam porobím, že to nie, ale malo to byť lepšie, predpokladal som výhru. Ale čo sa týka fanúšikov, tak jasne, že fandí, to sa teším moc, ja som veľmi vďačný, je to veľmi príjemné samozrejme. A o to viac ma to mrzí do piče, že mohlo to byť také lepšie, mohli sme sa viacej tešiť. Keby teraz trošku, že som múdrejší, tak na tento zápas viacej by som možno natrénoval toho wrestlingu a náväznosť na ňo, že viacej MMA, že veľa som robil jutsu a veľa som robil postoja a možno, že tá medzihra, ktorá v tom zápase chýbala, nebola tak úplne dobre, ne že nebola dobre natrénovaná, ale tým, že som to nerobil tak veľa, tak nebola v tom taká sila a vytrvalosť, ak by som možno potreboval, takže takto, keď sa na to pozriem, tak toto by som možno teraz zmenil, ale po vojne každý generál, takže iba budem do toho múdrejší. Ale utvrdil som si aj to, že toto je môj štýl, proste, že MMA, že dobre to je mixovať a musím to v príprave robiť všetko, nemôžem to až tak moc deliť, musím to viacej spájať. A klasika, veľa síly, veľa posilovne, že to bude vždycky len dobre. Takže tak. Bratesko môj, a jak teraz po zápase, keď odzneli troška emócie a už nie sme, ako vidíme v tej O2 aréne, tak by som bol rád, že by si divákom takto vychladnutý povedal tvoje také pocity, alebo jak sa teraz vlastne máš? Vieš čo, bratesko, tak smutný som, ešte dosť smutne mám tento týždeň, lebo jasné, že mi na tom záleží v zmysle takom, že to je môj výkon, moje umenie, ktoré mastrujem, takže to chcem predviesť čo najlepšie, ale už sa necítim, že mám ako keby vek alebo také postavenie v kariére, že sa po každom zápase teraz, ja mám tých zápasov už toľko, že neviem po každom zápase furt to hodnotiť, čo bolo, jak bolo, lebo proste na tom oktagóne raketovo stúpa úroveň a ja tam proste iba robím, čo sa dá, proste snažím sa zubami, nektami podať čo najlepší výkon, to znamená, že všetko tu podstatné som povedal po zápase a nebudem tu teraz hovoriť, že no ale vieš, a mohlo to byť tak a mohlo to byť ako kokot, mohlo to byť hociak, proste keby vznikla tu podľa mňa nejaká taká dogma, alebo ľudia majú radi, keď niekto iba vyhráva, to ich zaujíma, ale skôr sa treba na to pozrieť tak, že to MMA ako keby na každého chlapa je chlapčak, víš sám, že vždy tam je aj nejaká prehra, takže furt robiť z toho akože halu a čudovať sa, že čo sa to tu stalo, však to, že bol super, bol lepší, čo sa stalo, víš? Dobre si povedal, že lebo toto je fighting, predtým tak pekne povedal, a to sa mi tiež páčilo, že áno, že toto si tí ľudia neuvedomujú, že nie je to vždy len to pozlátko a vždy len tie kvázi pekné chvíle, ale že toto je fighting, dobre si povedal, bratesko. A o to mi skôr ide, že ľudia keby chcú hľadať nejaké, že furt nejaké dôvody, alebo že čo sa stalo, ale že to, že sa idú dvaja byť, že však tak to sa môže stať, tam dvaja ľudia proti sebe sa chcú byť, jeden nechce, aby vyhral ten druhý, ten nechce, aby vyhral ten prvý, to niekto napíše, jak to vidí on a ja mám na to akože reagovať alebo vyjadrovať sa k tomu, jak to vidí niekto, kto tam treba sa ani len nestál, že však koľko ja vám jebe matere, že to sa nedá vyjadriť k tomu, ako keby, jak by som to povedal, hrozne je to zložitá, komplexná téma a mám pocit, že už som v tom moc ďaleko a hlboko, aby som ja vedel povedať, ak ja neviem, že po futbalovom stretnutí, že no, že mali sme viac napádať, alebo ani nechcem ani o futbale hovoriť, a dejme robím zo seba kokota už aj tu. Takže skrátka, že
Iba som smutný, urobil som tam nejaké chyby, ktoré som mohol spraviť lepšie, ale kokočak robím najlepšie, ak viem, ja tam nechcem prehrávať, alebo ja sa nechcem mať zle, takže robil som najlepšie, ak som vedel a neostáva mi nič iné, než ísť ako keby ďalej trénovať, že čo iné mám aj robiť, že to už som odrastol z týchto veľkých senzácií, proste to je o tom, že sa pripravíš a ideš tam, vyhráš, prehráš a ideš trénovať ďalej. V konečnom dôsledku, keď sa človek vždy dostane po fajte cez všetky tie emócie, tak keď chce to ísť robiť ďalej, tak iba vie ísť ďalej trénovať, či je výhra, či prehra. No jasné. Takže to je úplne Toto by som možno aj youngsterom dal taký odkaz, že nešpekulujte toľko, lebo dneska je taký svet, že takých senzácií, že každý chce mať akéby 0 prehier, alebo všetko ospravedlnené, alebo že on je najlepší a keď to nevidie, tak prečo to je, nejak čo bolo zlé, nič nebolo zlé, proste sme ľudia, sme fighteri, proti tebe sa bijú iní fighteri, aj oni to chcú, aj ty to chceš, a jeden je tak pripravený a druhý tak, a niekto je mladší, niekto je starší, a niekto si jebe mamu a hoci čo, proste je tam XY veci, ktoré sa ťažko keby vysvetľujú a preto sa neviem nejak konkrétne, vieš čo myslím, vyjadriť, že no, že toto a hentak a hlavne nemám potrebu sa hocikomu spovedať, že som dospelý chlap, robím čo môžem. Úplne súhlasím. A ty čo, bratesko, ďalšie po zápase? Ty si na víťaznej vlne teraz. Ja brate, úprimne sa ti priznám, že veľmi som sa potešil, tak jak ja z teba úplne cítim stále emócie a viem, aké je to, keď chlap prehrá, lebo na niečom si pracoval a skrátka to nevyšlo, je to normálne, ale z druhej strany sa mi páči ten dospelý náhľad, že už tam nehľadáš, jak si povedal, žiadne senzácie a treba sa len pustiť ďalej do roboty, veriť tej robote a robiť to ďalej. Čiže to sa mi veľmi páči, ak si zhodnotil a zo seba som mal také isté, že veľmi som sa tešil, ale iba z toho, že to ťažké a čo, dajme tomu, že sme zmenili gym, osamostatnili sa, mali sme takú ťarchu, aké to bude všetko a že to tak padlo na úrodnú pôdu, že som si dokázal, že to tak ide, tak som sa veľmi tešil, ale je to len, jak sme už veľakrát povedali, že len prchavý moment slávy, že už vieš, že na druhý deň som bol ráno vo fitku a už tam ma chytali, nechcem to nazvať, že depky, ale také, že kurva, ale že nič sa nezmenilo, že teším sa, že ľudia ma teraz nechajú, že každý mi len povie, že gratulujem ti a nebudú ma zaťažovať, že ideš ďalej, však ja viem, že idem ďalej, to aj bez toho a takže ťa cítim a nič sa keby nezmenilo, spolu trénujeme. No, že to je tá halu, že či vyhráš alebo prehráš ako keby, že ty aj tak musíš ísť ďalej iba do toho gymu a trénovať a rozumieš, že teraz keď vyhráš je lepšie len to, že áno, že tak ľudia si teda pamätajú, tí tvoji skalní, tí tvojich pár fanúšikov si teda vedia, že si vyhral a tak na teba nazerajú. A keď prehráš je jediné horšie na to, že ako chlapovi sa mi horšie chodí po tejto planete, že ten posledný súboj som prehral a ne vyhral, ale v globále to je to isté, že musím ísť ďalej makať. Mám tu feláko, mám tu rodinku, že ja keby celý ten život ide fajnovo ďalej a mám pocit, že na takej dlhšom časom úseku sa tie výhry, prehry, dobre, zle, všetko sa stratí a zle sa to iba do tej cesty, ktorá z toho ostala, alebo ten odkaz. A ten pomaličky naplňame, myslím si, že dobre, vo svojom tempe a ide to zatiaľ stále postupne pomaličky, ale stále to ide vyššie a vyššie, takže to ma keby naučilo už toľko z toho nerobiť, proste raz vyhráš, raz prehráš, ale treba ísť stále ďalej a budovať to, takže, lebo aj tak za 2 roky, za 3 roky zase pribudne ďalších 10 zápasov a toto bude iba jedna mizivá spomienka v tých, že pamätáš vtedy pred 3 rokmi, ak teraz povieš, že pamätáš, keď si mal vtedy a vyhral alebo prehral si s tým a tam a vlastne už si ani nepamätám, lebo už si ani nepamätám všetky tie zápasy, vieš čo myslím, takže, ale v globále všetci vieme, že som Robko Pukač fighter, ty Ferko Fodor fighter a vlastne nikto už ani nevie, kedy, aký si mal zápas, ale už vedia, lebo tu nechávaš nejaký odkaz, nejaký tvoríš, to znamená, že musím iba ďalej tvoriť odkaz. Priatelia, ďakujeme vám za sledovanie 9. dielu Fighting Slavy. Naďalej vám ďakujeme a chceme vás poprosiť o follow, subscribe a komenty a všetky tieto veci. Ďakujeme. Prejte.